Ja pochádzam zo starej Haliči, to je pri Lučenci, a tam som mal suseda, ktorý bol veľký včelár, kočoval. Mne sa to zapáčilo, on mi povedal, prídeš domov, ja ti dám dve rodiny a môžeš včeláriť. Už teraz mám konečne čas na to, ale kým som bol zamestnaný, čo, tak to sa len rýchle išlo o to, aby sa tie včely skontrolovali a aby žili. Ale teraz už sa venujem tomu viacej a prispôsobujem aj tie včely, lebo tie včely potrebujú určitú prípravu, keď od nich chce niečo človek dostať. Tak napríklad med ten automaticky nosia sami, ale tam musí byť tiež príprava tých včiel, aby boli v dostatočnej sile, aby toho medu doniesli čo najviac. Lebo tedy sa včely aj najviac opotrebovávajú. Dobre. To je medník, to je čiste, tá nosia nektár a ukla prerábajú ho na med. A ten slúži pre včelára. Táto mriežka, hovorí sa je materská mriežka, je, cez ňu sa matka nedostane, len včely prejdu cez ňu. Takže tu dáme dole. Toto je čas úľa, ktorá sa nazýva plodisko. Tu vlastne sa včely množia. Toto očistím tiež, lebo to nanášajú všade, kde sa dá trošku prilepiť. No vidíte, toto je rámik, ktorý obsahuje peľ, ktorý je potrebný tým včelám na výrobu kašičky, ktorou krmia potom svoje larvy. To je krásny na túto dobu, krásny plodový rámik. Toto všetko je zavíčkovaný plod. Hore ale zásoby nemajú. Teraz sa vám pokúsim nájsť, ak nájdem matku. To bývajú tak prešpekulované tie matky, že sa vedia skrývať. A tu je matka, vidíte? Zelená matka. Takto je označená na hrudi. To je vlaňajšia matka. Tá ešte hľadá, kde by našla prázdnu bunku a položila vajíčko. Pekne to je vlaňajšia matka, čiže ona ešte rok určite a na jar bude treba dávať pozor na ňu, lebo bude špekulovať svoju rodinu rozmnožiť. Držím liečivo, ktoré sa dáva po poslednom vytočení medu včelám na 28 dní. Nazýva sa Gavon. Na čo toto slúži? Toto by malo pozbaviť včely klieštika. Včely sa okolo tohoto plátku obtierajú a potom samozrejme, že sa obtierajú aj navzájom a týmto liečivo, ktorým je ten plátok napustený, pekne roznášajú po celom úli a klieštik od toho padá. Toto je medový rámik, ktorý je už tu zavíčkovaný. To je znak, že ten med je už zrelý, že sa môže vytáčať. Tak teraz ich vlastne pozmetám všetky z toho rámika, lebo sa pôjde vytočiť tento med.
a pozrite sa, tamto už idú do svojho úľa, tam, kde ich je najviac. Takto sa donesú sem tie rámiky, očistené od včiel, a manželka potom takto odvičkováva, aby stade ten med mohol dostať sa von. Toto je dosť náročná robota, ruka bolí, lebo to dosť ťažko ide. To je... Tie bunky včeli postavili tak, že sú otočené takto smerom hore. Čiže musia sa dať do medomedu tak, že keď sa začne točiť, aby z nich ten med vyfrkal. Teraz z jednej strany ten med z tých buniek sa dostáva von, frka na boky toho medomedu, kde steká na dno. A dno má mierne naklonené, aby potom mohol med vytiecť. Tu vidieť rozdiel medzi tými medmi. Toto je med, ako sme aj teraz videli, čo sa vytáčal, čo bol z rôznych kvetenstiev. A tento med, to je med z medovici. My sme vzorky dali do výskumného ústavu, ktorý osvedčil, že sú splnené podmienky pre dostanie, aby sme mohli dostať túto známku slovenský med. Tá 28-ročná práca v tom spolku ústredí bola dosť náročná. Viedol som vyše 20 z toho, vyše 20 valných zhromaždení celého Slovenska. Čiže príprava, vedenie, organizácia, to tiež zamestnávalo človeka. No a na základe tejto práce som dostal pochvalné uznania, čestné uznania. Už je to hodne rôčko, čo včelárim, takto, od tých 16 mojich. No ale môžem povedať, že nie som ešte vyučený včelár. Čo to znamená? Že včelár sa vždy učí. Pretože každým rokom tie včely mu pripravia niečo nové, že musí zase dôkladne si to preštudovať a pozrieť sa na to, pomôcť tým včelám, uľahčiť im prácu.